Daný webinár sa nám už aj nahráva, čiže bude potom aj záznam. Ja sa pokúsim dať takú rýchlejšiu verziu, aby sme tu neboli veľmi dlho, ale samozrejme, aby odznela podstata, pretože tieto webináre sú určené hlavne pre nových ľudí, takže ten základ musí odznieť. Ešte si... Dobre, tak môžeme... Môžeme prejsť k téme. Dnes sa celý čas budeme baviť o projekte Skyway, ktorý sa dá voľne preložiť ako nebeské cesty, nebeské dráhy. Čiže celý čas to bude o doprave. Konkrétne, ako som aj načrtol, tá dopravná situácia, hlavne na tých cestách, vôbec nevyzerá ružovo. Nielen vo svete, ale aj u nás je stále väčší problém. A to sa bežne rozprávam aj s ľuďmi, ktorí sú z okolia Bratislavy. Aj teraz poslednú nedeľu som bol aj ja osobne v Bratislave. Našťastie nie autom, ale vlakom. Ale tak tí ľudia, ktorí dennodenne musia dochádzať do práce, tak sa stretávajú s tou situáciou na cestách, že sú pravidelné dopravné zápchy, hlavne v tých špičkách, čiže ráno, keď idú ľudia do práce, alebo potom po obede a podvečer, keď zase idú späť domov z práce. Taktiež je stále väčší problém aj s parkovaním, či už na sídliskách, alebo aj v centre, aj vo veľkých mestách. Takže tieto problémy sa prehlbujú a nie je veľa riešení, ktoré vlastne môžu zmeniť túto situáciu. Práve preto tento projekt prichádza pod názvom Skyway, prichádza v najvhodnejšiu dobu, by som povedal, keďže vlastne tú celú dopravu posunie na tú druhú úroveň, čiže do vzduchu. Bavíme sa o nadúrovňovej doprave, inovatívnej, čiže je to niečo nové a už teraz je o Skyway stále väčší a väčší záujem, nielen zo strany bežných ľudí, podnikateľov alebo firiem, ale už aj zo strany médií. Stále viac a viac sa o tom začína písať, či už v rôznych časopisoch, alebo už sú aj rôzne šoty v televíziách. Teraz aktuálne sa začína riešiť Afrika. Bola nedávno konferencia v Nigérii. A aj jeden z predstaviteľov rady riaditeľov, konkrétne je zo Slovenska, mnohí ho možno aj poznáte, čo už ste dlhšie v projekte, tak František Solár už účinkoval vo viacerých tých šotoch v rámci televízií, konkrétne v tej Nigérii. Čiže celý tento projekt sa dostáva stále viac a viac do povedomia tohto sveta, čo je len dobré, pretože toto je jedno z mála riešení, ktoré vlastne vie odľahčiť celkovo tú dopravnú infraštruktúru. A to je hlavný cieľ. Aby nebolo toľko dopravných zápch na cestách, a aby ľudia sa prepravovali rýchlejšie, lacnejšie, možno aj pohodlnejšie, bez nejakých stresov a podobne. Taktiež spoľahlivejšie, aby neboli rôzne výluky a tak ďalej. A hlavne s prihliadnutím na životné prostredie. Aby sme neznečisťovali životné prostredie, lebo aj tu prvenstvo drží ten automobilový priemysel, čiže tie auta najviac znečisťujú naše životné prostredie a my to potom všetko dýchame a preto aj vďaka tomu je stále viac chorôb a kadejakých problémov, s ktorými sa stretávame už na bežnom dennom poriadku. Chcem zdôrazniť, že Skyway projekt je globálny projekt, čiže už teraz je do neho zapojených veľmi veľa ľudí z celého sveta, z vyše 200 krajín a každým dňom tento počet narastá. Za týmto projektom stojí tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca a hlavný konštruktér strunovej technológie, na čom je to celé postavené.
On je veľmi dôležitý človek v oblasti tých technológií. Dá sa povedať genius vo svojom obore. Je držiteľom viac ako 140 vynálezov, už vyše 77 patentov má zaregistrovaných po celom svete a napísal viacero významných vedeckých prác, rôznych publikácií či monografií a za vlastne svoju prácu dostal veľa významných ocenení, certifikátov či diplomov, ale nebudem ho dopodrobna rozoberať, pretože o ňom sa dá rozprávať veľa. Tí z vás, ktorých to zaujíma, tak teraz dávam dole do četu vlastne jeho osobnú stránku. Čo je dobré, že aj tá stránka je pravidelne aktualizovaná, takže stále sú tam aj nové články, čiže viete to potom sledovať aj nejako dlhodobejšie, ale viete si tam pozrieť informácie aj z tej dávnej histórie, čiže vlastne ešte keď začínal s touto myšlienkou, a to bolo počas jeho vysokoškolského štúdia, a to chcem práve vypichnúť, že tento projekt, túto Skyway dopravu, on rieši už vyše 40 rokov. Čiže nie je to nejaká nová vec, ale až v takej podobe, ako je to teraz, tak konečne to je pripravené, že vlastne sa to môže zavádzať do reality a už sa tak aj deje. Čiže teraz sa nebavíme o nejakom fiktívnom projekte, čo tu bude o 10, 20, 30 rokov, ako stále sa stretávam aj s takými názormi, ale my už máme reálne výsledky. V tom je asi najväčší rozdiel oproti tomu, čo bolo pred 3 rokmi, alebo pred 2,5 rokmi, kedy som sa ja prvýkrát dostal k tomuto projektu. A čo je dnes? Že už máme vlastné dopravné prostriedky, že už máme testovacie trate plne funkčné, že už sú aj certifikácie dokončené jednak napríklad na mestskú trať a aj na viacero dopravných prostriedkov. Čiže ten projekt je úplne inde, ako bol pred pár rokmi. Myslím, že toľko stačí. Poďme na rýchlo k tej technologickej stránke projektu, pretože samozrejme, že je to tiež dôležité, ale nebudem to rozoberať do podrobna. Taktiež radšej dám odkaz, lebo sú medzi nami ľudia, ktorých zaujímajú presne tie technické detaily, ako to je celé vymyslené a ako to funguje. Tak tú brožúrku, čo som vám tam dal, do chatu odkaz, viete si stiahnuť, má to vyše 80 strán a tam je komplet celá technológia rozpísaná v rámci 100 otázok a 100 odpovedí a je to jeden z najhodnotnejších materiálov tých technických o celom tomto projekte. Čiže len v krátkosti, vo vnútri sú oceľové lana predpäté struny, vďaka tomu predpäťu to udrží oveľa väčšiu nosnosť a naviac tie struny sú vlastne zaliaté betónom. Ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že je to použiteľné za každého počasia. Či bude plus 70 stupňov alebo minus 70, tak dá sa to tam postaviť. Čiže aj na Sibíri, aj na púšti, aj v extrémnych podmienkach. Dokonca to odolá narazovému vetru až do 250 km za hodinu alebo vlne tsunami do 20 metrov a aj zemetraseniu až takmer do 9. Richterovej stupnice, kedy už vlastne všetky ostatné dopravné systémy sú nepoužiteľné. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. Aj tam sa to stále posúva ďalej a ďalej, ale stále viac sa začína hovoriť aj o hyperrýchlostnej doprave a tam bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu, čo je vlastne viac ako lietajú lietadla. Takže až takto ďaleko sa vieme dostať. Samozrejme, tá hyperrýchlostná doprava sa bude riešiť až o pár rokov, čiže tamto ešte nie je v takej podobe rozpracované, aby sa to dalo realizovať behom budúceho roka. Najprv je podstatné poriešiť ten základ, tú mestskú dopravu a tie ostatné,
o ktorých si o chvíľku povieme viac, ale určite budúcnosť je aj v tej hyperrýchlostnej doprave. Čo sa týka ďalších nejakých technických vecí, tak naviac je tam taký špeciálny systém proti vykoľajeniu, čiže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako klasické vlaky. Dokonca tá bezpečnosť je tu na najvyššej možnej úrovni a nebude to ľahké ani zničiť, čiže budú tam rôzne opatrenia, napríklad aj proti teroristickým útokom a podobne. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso a naviac na tú konštrukciu sa budú pribudovávať aj solárne panely a veterné turbínky a tie budú vyrábať elektrickú energiu, čiže hlavný pohon bude na elektrickú energiu. Dobre, k tým technickým veciam úplne stačí toľko, poďme k tomu najpodstatnejšiemu. A to je to, že doteraz neexistuje ani jedna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna sa zameriava len na ten určitý segment, napríklad metro alebo električky riešia len mestskú dopravu, konkrétne tú mestskú hromadnú dopravu, kde hlavne v tých veľkých mestách sa metro používa ako asi jeden z najčastejšie použiteľných prostriedkov na dopravu. Ale metro nikdy nechodí na veľké vzdialenosti, napríklad na 500 kilometrov a podobne. Čiže ani jedna firma na svete sa nezaoberá komplexne celou dopravou. A práve to ide riešiť Skyway a je tu obrovská medzera na trhu a to chce Skyway využiť. A ak sa mu to podarí, tak to bude o obrovských peniazoch. Dokonca Skyway ide riešiť nielen dopravu, ale aj svetový obchod, pretože tým, že sa vybudujú tieto trate aj na krátke vzdialenosti, aj na veľké vzdialenosti a bude sa riešiť aj mestská doprava, aj nákladná doprava, aj vysokorýchlostná doprava, tak to bude všetko poprepájané a podporí to aj obchod medzi jednotlivými krajinami napríklad. No a v týchto dvoch odvetviach v obchode a v doprave sú najväčšie peniaze a hlavne kvôli tomu celý tento projekt má taký obrovský potenciál a je vysoko pravdepodobné, že v priebehu možno 10-15 rokov bude Skyway patriť minimálne medzi najúspešnejšie firmy na svete, ak nie úplne najúspešnejšou. Uvidíme, samozrejme to ukáže až čas. Je skoro o tom hovoriť, pretože ešte všetko treba vybudovať, ale tie plány sú veľké a teraz prišiel čas, aby sa všetky postupne začali realizovať. Čiže Skyway ide riešiť 4 typy dopravy. Ten piatý bude až neskôr. Prvý typ je mestská doprava. To sa bude využívať hlavne v rámci mesta, ako klasická mestská hromadná doprava, ale vo výške, čiže na tej druhej úrovni. Plus ako medzimestská doprava, ale len na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, čiže keď by sme to mali u nás napríklad Košice, Prešov, by takto mohla byť trať postavená a ďalšie mesta, ktoré sú blízko seba. Hlavne v mestách sa bavíme, treba, čo sú veľké mesta, na okraji tých veľkých miest sú letiska, tak prepojenie letiska s centrom mesta, tu bude samozrejme zachovaná aj nadväznosť na iné dopravné systémy, napríklad na metro, na autobusy, na nejaké električky. Čiže to nie je o tom, že Skyway ide zrušiť všetky ostatné dopravné technológie. Vôbec nie. Práve že ide o to, aby to všetko bolo čo najlepšie zladené, aby tí ľudia sa vedeli bez problémov prepravovať v rámci veľkých miest alebo aj menších, alebo potom aj medzi mestami a medzi krajinami. Rýchlosť bude veľmi dobrá, by som povedal až vynikajúca, do 150 km za hodinu, priemerná okolo tých 70-80 km, čo je veľmi slušné a momentálne sa tomu nič nevyrovná v rámci
tých väčších miest. Druhou dopravou je nákladná doprava, rýchlosť tiež veľmi významná, až do 120 km za hodinu. Budú sa dať prepravovať takmer všetky materiály a tovary, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety, alebo aj celé kontajnery. Už sa začala výstavba nákladnej kontajnerovej trate v Spojených arabských emirátoch a práve tam sa to bude certifikovať a to tiež veľmi podporí obchodovanie medzi jednotlivými krajinami. Čo sa týka tej nákladnej a vysokorýchlostnej dopravy, tak tie trate sa budú robiť aj na obrovské vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, čiže sa prepoja aj od seba veľmi ďaleko vzdialené mesta alebo jednotlivé štáty či celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. No a čo sa týka tej štvrtej dopravy, tak to je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Rýchlosť tiež až do 150 km za hodinu. Budú rôzne modely, konkrétne toto je model pre dvoch ľudí a budú aj iné, samozrejme. Táto vyhliadková doprava sa dá použiť takmer kdekoľvek, čiže aj takto ponad jazero alebo ponad rieku, potok, napríklad na vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, v zoologických záhradoch, v záhradách, pardon, v parkoch. Čiže bude sa to dať prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Aj nejaká firma si to vie objednať a využívať pre svoju potrebu. Na to, aby to celé mohlo fungovať, tak bolo potrebné postaviť testovacie trate. Konkrétne tu môžete vidieť plánik ekotechnoparku. Ten sa vlastne postavil v Bielorusku, ešte stále nie je kompletne dokončený a tam vlastne prebiehajú aj všetky testovania, aj certifikácia. Čo sa týka toho, tak tento ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015 na rozlohe 36 hektárov v mestečku Marina Gorka v tom Bielorusku. S tým, že on slúži ako také vývojové testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko. Celkom naľavo je nákladná trasa, v strede je mestská trasa, tá je vlastne už aj certifikovaná a na boku je potom na pravej strane vysokorýchlostná trasa, ktorá s najväčšou pravdepodobnosťou nebude dostávaná, pretože už sa začala stavať tá vysokorýchlostná trasa v Emirátoch a tam sa má aj certifikovať a následne vlastne sa ten úsek predĺží a bude sa používať normálne v ostrej prevádzke. Emiráty majú eminentný záujem o tento nový typ dopravy a je to aj dosť bohatá krajina. Napriek tomu, že sa bavíme o najlacnejšej doprave, tak tiež nebude zadarmo, ako sa hovorí, čiže tí arabskí šejkovia sú pripravení do toho dať aj x miliard dolárov. Samozrejme, najprv sa musia postaviť tie prvé trate a ak úspešne dopadne certifikácia, tak potom sa to všetko rozbehne na plné obrátky a už teraz je viacero projektov pripravených jednak v tých Emirátoch, ale po celom svete. Konkrétne sa bavíme už o vyše 200 projektoch v hodnote, ani to neviem teraz vyčísliť, ale už je to v stovkách miliard dolárov. Čiže bude sa to budovať samozrejme postupne v priebehu najbližších 10-15 rokov, ale aj potom. No a ja verím, že za taký zhruba čas budú podobné trate postupne skoro v každej krajine na našej planéte. Dokonca podľa najnovších informácií vraj sa prihlásil aj nejaký veľký investor zo Slovenska, čiže ja verím, že sa tak stane, že sa dočkame v dohľadnej dobe nejakej trate aj u nás. Uvidíme.
Ja by som bol veľmi rád, keby konečne niečo prišlo ku nám medzi prvými krajinami a nie ako zvyčajne, že sme skoro na tom chvoste. Ak je niečo zaujímavé vo svete, tak ku nám to príde až o pár rokov, keď už všade inde to je pomaly aj preverené. Takže uvidíme. Treba byť trpezlivý. Samozrejme, ani Skyway nedokáže robiť zázraky. Aj tu sa musí všetko postupne vybudovať a pripraviť a aj tá predprojektová príprava trvá minimálne zo pár mesiacov, čiže niektoré veci sa nedajú nejako urýchliť. Tu môžete vidieť potom vývoj v čase, ako sa postupne budoval ten ekotechnopark. Samozrejme, že už tam sú v prevádzke rôzne tie dopravné prostriedky. Ja vám dám tiež tu do chatu veľmi pekné videjko, okolo 4 minút. Odporúčam každému, kto sa prvýkrát stretol s touto novou dopravou, aby si po prezentácii toto videjko pozrel, lebo na základe toho budete mať najlepšiu predstavu, o čom vlastne táto celá doprava je. Čiže tam sú po väčšine reálne zábery, čiže nie len nejaké počítačové animácie, ako tomu bolo pred tými 2,5 rokmi, kedy som ja začínal s týmto projektom, ale teraz už väčšina sú reálne výsledky. Čiže tu už sú fakty a fakty nepustia. Jedným z nich je napríklad aj tento nový dopravný prostriedok, vysokorýchlostný unibus, ktorý bol odprezentovaný v septembri, čiže len pred pár mesiacmi. A ja osobne som sa zúčastnil výstavy InnoTrans v Berlíne. Je to najvýznamnejšia výstava, čo sa týka koľajových systémov. Koná sa každé 2 roky. Skyway sa zúčastnil po druhý krát a práve tam prvýkrát teraz odprezentoval tento vysokorýchlostný model. Boli aj články, že Bielorusi priniesli do Berlína vesmírnu raketu, čiže fakt ten dizajn je prepracovaný, je tam veľmi nízky odpor vzduchu a práve tento dopravný prostriedok dokáže vyvinúť rýchlosť až 500 km za hodinu. Už začali prvé testovania práve v tom ekotechnoparku. No a bude sa budovať, vlastne keď sa dobuduje tá vysokorýchlostná trasa v Emirátoch, tak tam prebehne kompletné testovanie a tam sa aj budú certifikovať takéto dopravné prostriedky. Vonku potom v tom Berlíne na tej výstave bol vystavený aj takýto trojsekciový unikar. Ten sa bude používať na tú mestskú hromadnú dopravu a viacero ľudí malo možnosť sa na tom previesť v Bielorusku cez leto, konkrétne to bolo 4. augusta. Tam som tiež mal tú možnosť sa zviesť na takomto dvojkoľajovom unibuse, ktorý sa bude používať taktiež na tú mestskú dopravu. Čiže práve v tom bola špecifická tá udalosť a veľa ľudí si ju veľmi užívalo a panovala tam, by som povedal, až extrémne dobrá atmosféra, keďže mnohí ľudia, 99,9%, ktorí tam boli, mala prvýkrát možnosť sa previesť na tejto doprave. Čiže videli, že fakt je to skutočné a že onedlho už to bude úplne bežná doprava v niektorých krajinách sveta a neskôr potom skoro v každej. Čiže na tomto ekofeste sa zúčastnilo okolo 5000 ľudí z celého sveta a vyše 2000 ľudí sa malo možnosť na tom previesť, takže v tomto to bolo výnimočné, pretože to bola prvýkrát taká verejná udalosť, kedy sa ľudia na tom mohli voziť, keďže pred rokom tieto dopravné prostriedky ešte neboli certifikované
A vtedy sme sa na to mohli len pozerať, ako to chodí na prázdno. Ale tá vlastná skúsenosť je vždy najviac. A preto ja každému odporúčam, ak bude chcieť sa na tom povoziť, tak budúci rok bude určite taká možnosť. Takže potom je dobre si spraviť výlet a vyskúšať si to na vlastnej koži, ako sa hovorí. Skyway nerieši úplne len tie dopravné prostriedky a tie testovacie trate, ale aj ďalšie veci, ktoré či už viac alebo menej súvisia s tou dopravou. Napríklad Skyway zostrojil takýto dron, ktorý bude pomáhať pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch. Je to svetový unikát, pretože takýto dron ešte nevytvorila žiadna firma. Dokáže leteť až okolo 3,5 hodiny. Samozrejme ovláda sa ovládačom, čiže je to bezpilotný dopravný prostriedok, nebude tam sedieť žiaden pilot. A nosnosť to má takmer 1,5 tony, čo tiež vlastne takýto dron ešte nikto doteraz nezostrojil. Potom na pravej strane môžete vidieť nový dopravný prostriedok Uniwind. Je to ešte menšia verzia ako ten Unibike na tú turisticko-rekreačnú dopravu. Tiež to je pre dvoch ľudí, ale tu sedia oproti sebe. A práve túto ultraľahkú trať chcú využiť vo Švajčiarsku. Tam už prebieha predprojektová príprava pre mestečko San Bernardino. Je to lyžiarske stredisko vo švajčiarskych Alpách a tam chcú nahradiť starú lanovku práve takýmto novým inovatívnym systémom. Tu ešte zo pár fotiek. Ja som veľmi rád, že sa osobne poznám s tými najdôležitejšími ľuďmi z tohto projektu. Samozrejme, že väčšina sú Rusi. Najviac si cením, že už trikrát som mal možnosť sa osobne stretnúť s pánom Junickým. Je to veľmi charizmatický, príjemný človek a dá sa povedať, že aj taký svojím spôsobom vizionár, čiže on to fakt robí preto, aby zlepšil svet. Jednak, aby ľudia sa rýchlejšie prepravovali a aj, aby sme tu mali potom čistejšie ovzdušie. Toto je potom riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, čiže tiež človek, ktorý je veľmi dôležitý a jeho meno je Evgenij Kudriašov, čiže taktiež Rus. Pre mňa veľmi obľúbený a s ním mám veľmi dobrý vzťah Alex Suchodajev, vie celkom dobre anglicky, tiež je síce Rus, ale ja rusky neovládam, takže hlavne zo začiatku som ho vždy bombardoval otázkami a veľmi veľa informácií som sa dozvedel priamo od tohto pána, ktorý vlastne je jeden z riady riaditeľov a hlavných akcionárov spoločnosti Skyway Capital. Čo sa týka nejakých ďalších výhod, tak veľkou konkurenčnou výhodou je to, že na každú koľajnicu vieme nainštalovať naraz dva dopravné systémy, pretože sa využíva závesný systém, je to zo spodu zavesené na tej koľajnici a potom návesný systém, je to na tej koľajnici zhora položené a dá sa to akokoľvek kombinovať, samozrejme oboma smermi. Tu konkrétne na tomto obrázku vidíte tú mestskú trasu zo spodu vpredu a v pozadí je nákladná trasa, z vrchu je zase vysokorýchlostná, z vrchu môže byť aj nákladná kontajnerová, čiže dá sa to rôzne kombinovať. A toto tiež neponúka žiaden iný dopravný systém, ktorý momentálne funguje. Čo sa týka ďalšej takej špecifickej veci, tak toto dokladuje to, čo som už povedal, že túto Skyway technológiu vieme postaviť dokonca aj na púšti. Práve preto to tak veľmi zaujalo tie arabské krajiny, čiže celý ten arabský svet okolo Perského zálivu. To sú krajiny pod skratkou GCC, Bahrain, Kuwait,
Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, hlavne posledné dve krajiny, ktoré som menoval, tak majú veľký záujem o túto novú inovatívnu dopravu. Už tam prebehli viaceré rokovania, už boli podpísané aj prvé dohody a zmluvy. No a v tých Emirátoch už začala aj výstavba, ako som už uviedol. A práve všetko sa chystá, že ten arabský svet bude taký, by som povedal, prelomový. No a tým pádom aj na základe toho ja verím, že sa to veľmi rýchlo presadí aj v ďalších krajinách potom. Čo je ešte zaujímavé, že ani nie je potrebné budovať inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej krajnici. No, tento obrázok najlepšie dokladuje to, čo som tiež už naznačil, že Skyway bude jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Čiže nebude ho znečisťovať. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže práve preto Skyway bude jediná dopravná technológia, ktorú bude možné vybudovať dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá iná doprava. No a aj vďaka tomu to chcú využiť tí Švajčiari v tých švajčiarskych Alpách, keďže to nebude znečisťovať to životné prostredie. Čo sa týka dôsledkov, tie sa dajú rozdeliť na také dve veľké skupiny, sociálne a ekologické. Do tých sociálnych patrí to, že vlastne tým, že to je nová vec, tak sa zvýši zamestnanosť, pretože viacerí ľudia sa budú podieľať či už priamo pri výstavbe, alebo potom pri prevádzke, aj keď ten celý systém bude plne zautomatizovaný, čiže vo vnútri nebude sedieť žiaden šofer, to je napríklad veľká úspora nákladov. No postupne začíname stále viac a viac žiť v tom digitálnom svete, respektíve prichádza automatizácia a robotizácia a viacero zamestnaní, ktoré momentálne fungujú, tak o pár rokov nebudú fungovať, pretože budú zrušené práve napríklad kvôli tým robotom alebo zavedeniu digitalizácie. Samozrejme, že keď sa stavia, tak ekonomike sa darí, čiže má to veľmi priaznivý vplyv, ale celkovo sa aj zvyšuje a zlepšuje životná úroveň obyvateľstva. To zaujíma hlavne nás, bežných občanov, a svojím spôsobom, ak sa budeme rýchlejšie prepravovať do práce alebo kdekoľvek inde, napríklad aj dvojnásobne rýchlejšie, tak niektorí ľudia ušetria takýmto spôsobom možno aj hodinu alebo aj viac denne. Čiže svojím spôsobom takto vieme získať aj ten drahocenný čas, čo je jedna z malá veličín, ktorú máme všetci danú a nikto to nezmení ani teraz, ani o 100 rokov. Takže takto sa tiež nad tým je dobre zamyslieť. Že prečo vlastne my všetci by sme mali chcieť, aby tento Skyway sa presadil čo najrýchlejšie na tom trhu v doprave, aby sme mohli byť ako zákazníci a využívať tieto trate a túto skvelú technológiu. No čo sa týka tej ekológie, tak to znečistenie som už spomínal viackrát. Nebudú tam žiadne nejaké výfukové plyny alebo posypové soli, ako sa používajú na cestách v zime, respektíve mikročastice z poškodených pneumatík, aby som bol presnejší. A nejaké ďalšie vplyvy, ktoré znečisťujú životné prostredie, ale veľmi dôležitý fakt je aj to, že nejako ani nebudeme brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Tie zvieratá sa budú veľmi ľahko a bez problémov pohybovať aj popod tie vystavané trate, pretože to bude oveľa vyššie, ako je ich teritorium. A keď to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, tak tam je situácia úplne odlišná, lebo tie zvieratá, napríklad jelene, srny, musia zmeniť ten revír,
keďže už majú zastavené ich územie. Prichádzame k veľmi dôležitému bodu, a to je otázka bezpečnosti. Skyway bude jediná technológia, ktorá vlastne bude mať nulovú nehodovosť. Čiže bavíme sa o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Možno viacerí z vás sa budete zamýšľať, že je to dosť smelé tvrdenie, ale už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Keďže nemôže sa to zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, všetky budú, respektíve väčšina jazdí po zemi, električky, autobusy, vlaky a tak ďalej, a lietadla sú veľmi vysoko. Potom ani so žiadnym chodcom sa takýto dopravný prostriedok nezrazí. Chodci tiež chodia len po zemi, ani je 10 metrov, ešte nevieme levitovať. A po tretie, ani so žiadnym zvieraťom. Bežne sa stáva, aj teraz u nás sú veľmi časté nehody, že skočí jeleň, skočí srna, skočí diviak pod auto a ten šofér už nedokáže zabraniť tej zrážke. A niekedy na to doplatí aj svojim životom. Práve keď sa pozrieme na tie štatistiky, tak najviac ľudí zomiera na cestách. Ročne to už je okolo 1,5 milióna, čo je veľmi vysoké číslo. A dokonca až okolo 50 miliónov ľudí ročne má rôzne trvalé následky kvôli všetkým možným dopravným nešťastiam a katastrofám. Čiže toto sú veľmi nepríjemné čísla a toto je tiež jeden z hlavných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. A keby sa podarilo zachrániť, ja neviem, na začiatku 100 tisíc, neskôr možno aj 200-300 tisíc ľudí, tak by to boli veľmi pekné čísla. A Skyway v porovnaní s automobilovou dopravou bude až 10 tisíc krát bezpečnejší. No už prichádzame ku konkrétnym adresným projektom. Ako som spomínal, viacero ich je už pripravených. Už sme fakt blízko toho, ja počítam, že ten budúci rok už budú prvé niektoré aj dokončené, tie adresné projekty. Hlavne tie Emiráty, možno to Švajčiarsko a ďalšie krajiny. Tu môžete vidieť po ľavej strane všetky výhody. Niektoré som už tiež spomínal. Veľmi nízke náklady na výstavbu, prevádzkové náklady, plná automatizácia, napríklad nízka energetická náročnosť, obnovenie úrodnej pôdy, ale nespomenul som určite rýchla návratnosť investície. Práve tento faktor najviac zaujíma investorov, čiže tých, ktorí chcú postaviť tieto trate, respektíve aby za ich peniaze sa postavili tieto trate, aby boli potom využívané. Tak ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sú doby návratnosti tých investícií 15, 20, niekedy až 30 rokov, tak Skyway v porovnaní s tým má dobu návratnosti 3 až 7 rokov. Pre tú mestskú dopravu by to malo byť niekde okolo tých 3 rokov a pre tú vysokorýchlosnú, ktorá bude najdrahšia aj najkomplikovanejšia, čo sa týka výstavby, tak to bude 7 rokov, čo sú veľmi priateľné doby návratnosti a aj vďaka tomu sa stále zvyšuje záujem aj zo strany investorov o tento projekt. Čo sa týka konkrétne, tu môžete vidieť len príklad, že napríklad sa plánuje vybudovať líniové mestečko, inak povedané Smart City alebo inteligentné mesto, v Abu Dhabi, kde majú len takýto pušný ostrov, celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to všetko bude navzájom poprepájané, jednak v rámci toho ostrova, ale aj s pevninou. A dokonca tie piliere budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami. Ľudia si tam budú platiť nájmy za tie byty v
ktorí budú bývať a to bude tiež ďalší príjem pre Skyway. Čo sa týka ďalších krajín, tak veľmi významnou je Austrália. Tam sa o to pričinil najviac tento pán pod menom Rod Hook. Ja som sa s ním osobne stretol pred 2 rokmi na Inotrance v Berlíne. Tiež veľmi príjemný pán, ktorý bol bývalým, respektíve je bývalým ministrom dopravy Južnej Austrálie, čiže má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych projektov v doprave, či viadukty, či mosty, či nejaké cesty. A dokonca vlastní veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook and Associates a tým pádom on sa aj priamo bude spolu podieľať na tej výstavbe v Austrálii. No a to, že Austrália má záujem, o tom sa hovorí už dlhšie, ale ten záujem už je skoro z celého sveta. Pokúsim sa tak narýchlo vymenovať všetky krajiny, ktoré mi napadnú, ale určite je ich viac, ale aspoň aby ste mali akú takú predstavu. Takže Brazília, Argentína, Uruguay, Peru, Chile, USA, Kanada, Turecko, Švajčiarsko, Bielorusko, Rusko, Filipíny, Japonsko, potom India, Indonézia, Mongolsko, teraz už aj Afrika, Nigéria a ďalšie krajiny. Tých krajín je veľmi veľa, ani ich všetky nedokážem vymenovať, ale určite to má budúcnosť, pretože je čo riešiť v tej doprave a ten potenciál tu je obrovský. Čím viac trati bude postavených, tým podľa mňa bude väčší záujem, pretože keď budú vidieť jednak firmy, jednak ľudia, jednak tí hlavní predstavitelia štátov, že ako to celé pomôže aj tej doprave, aj tej ekonomike v tej danej krajine, aj tomu priemyslu, tak určite každým rokom sa bude stavať viac a viac trati. Poďme už teraz k dôležitým dokumentom. Jedným z nich, ktorý určite chcem spomenúť, je takéto strategické uznanie priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, čiže nie nejaká podradná inštitúcia, ale priamo Ministerstvo dopravy Ruskej federácie konečne začiatkom roka 2016 uznala Skyway za inovatívnu technológiu. To znamená, že pán Junický sa po 39 rokoch dočkal uznania aj od priamo Ruska. Čo sa týka ďalších certifikátov, tak firma už má viacero, ale ja spomeniem tie najdôležitejšie a to sú práve za tie dopravné prostriedky. Prvé získala 15. decembra minulého roku za ten Unibike dvojmiestný a 14-miestný Unibus na tú mestskú dopravu. Teraz už sú certifikované aj ďalšie dopravné prostriedky a niektoré sú tesne pred dokončením certifikácie. Ďalším významným bodom bol 13. februára tohto roku, kedy sa Skyway stal členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Táto únia združuje 1400 najvýznamnejších spoločností, ktoré pôsobia v doprave v rámci celého sveta, konkrétne je to v 96 krajinách. Čiže aj toto prispelo k zvýšeniu dôveryhodnosti celého projektu a vlastne celej spoločnosti Skyway. No a teraz už prichádzame k poslednej časti, ja verím, že tej najzaujímavejšej, pretože doteraz som sa vám snažil celý tento projekt podať z pohľadu nás, zákazníkov, alebo ak to nebudeme mať v dohľadnej dobe tu na Slovensku, tak aspoň v tých krajinách, kde to bude postavené, kde sa to bude využívať. Ja určite sa pôjdem povoziť aj do zahraničia na tom, takže to je jedna možnosť byť potom neskôr tým zákazníkom a využívať túto dopravu. Ale na druhej strane máme obrovskú príležitosť stať sa investormi v tomto projekte. Čiže priamo môžeme mať majetkovú účasť
v danom projekte. A je to cez Crowd Investing, po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Čiže je to príležitosť pre širokú verejnosť, kedy spoločnosť rozpredáva svoje podiely a zavezuje sa, že ako náhle bude zarábať a bude v zisku, tak bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. Čiže kto koľko bude vlastniť podielov, na základe toho dostane určitú čiastku z toho zisku celej spoločnosti Skyway. Investuje sa priamo do holdingu, čiže to je skupina spoločnosti. Čiže my budeme mať, my sme vlastne všetci podielníci a priamo spoluvlastníci celej tejto technológie. Sú rôzne balíčky. Tu sú prvé také špecifické, kde sa dá zainvestovať napríklad 3x po $1000, alebo aj detské balíčky, kde to môžu rodičia kúpiť svojim deťom. Pri tých špecifických sa nebudem zastavovať, ale poďme k tým hlavným, ktoré sa najviac predávajú. Sú dve hlavné cesty, ako vstúpiť do tohto projektu, čo sa týka tej cesty investora. Buď splátkové programy, tie vidíte teraz pred sebou, alebo na ďalšom snímku potom budeme mať aj jednorazové programy. Veľmi obľúbené sú tie splátkové programy, pretože veľkou výhodou je, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Každý z týchto balíčkov sa spláca 10 mesiacov a sú rôzne výšky. Je to dostupné úplne pre každého, pretože minimálna čiastka je $25 každý mesiac, čo je na naše eurá nejakých 21 eur. Čiže najmenší balíček, ten štart je $25, potom 50, 100, $200, 500, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Tieto nižšie balíčky, tie čo myslím polohou nižšie, tak sú určené pre väčších investorov, čiže tam sú aj väčšie sumy. Poďme k tomuto balíčku $200, pretože to je najviac predávaný balíček na Slovensku. Veľmi dobrý, ja ho určite odporúčam. Kľudne, aj ja som začínal práve s takýmto balíčkom. Samozrejme, že každý si vie dokúpiť aj viac tých balíčkov. Je to už potom na každom, koľko je ochotný a schopný do tohto projektu vložiť svojich finančných prostriedkov. Čiže, aby sme si vysvetlili tie čísla, $200 sa spláca každý mesiac, 10 mesiacov, čiže dokopy je tam investícia $2000. Ak to je celé splátené, daný investor získava 86 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, ešte to nie je reálna hodnota, ešte firma nie je na burze, plánuje sa vstup na burzu cez IPO a vtedy by mala byť reálna hodnota okolo toho $1, ale určite to ešte potrvá niekoľko rokov, kým sa na tú burzu pôjde. Čo je dôležité, sú tie dividendy, tie nijako nesúvisia so vstupom na burzu. Tam je dôležité, aby firma začala zarábať a začala dosahovať zisk. Čiže ak sa bude stavať, tak tie zisky budú. Poďme sa ešte pozrieť na to, že je možno získať aj bonus až 10 tisíc podielov a to úplne jednoducho, ak sa na začiatku zaplatí dvojitá splátka, čiže namiesto $200 sa zaplatí prvý mesiac 400 a potom už každý ďalší mesiac po 200, tak ak to je celé doplatené, tak daný investor ešte získava naviac 10 tisíc podielov. Dokopy je to 96 tisíc podielov, čo nám dáva diskont, koeficient alebo po slovensky zľavu až 48, číslo 48. Čiže 48 násobne kupujeme lacnejšie daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Poviem to ešte inak. Za každý $1 dostaneme 48 podielov, ak je splnená tá dvojitá splátka na začiatku. Čiže ak neskôr bude aj reálna hodnota každej akcie $1, tak teraz za ten dolar získame neskôr v budúcnosti tých $48, ak to potom predáme na burze
a ten 1 dolar to bude mať hodnotu. Verím, že je to dostatočne zrozumiteľné. Ak náhodou nie, tak na konci bude priestor na otázky. Poďme k vyšším balíčkom. To sú už jednorázové investície, kde to začína od sumy 5000 dolárov, alebo 10 tisíc, 25 tisíc, aj 50 tisíc, dá sa aj viac, kto by chcel. Sú aj takí ľudia, čo do toho dali veľké peniaze, vidia v tom veľkú príležitosť a svojím spôsobom takto sa dá nadobudnúť pasívny príjem. Čiže ak spoločnosť bude vyplácať pravidelne dividendy každý rok, tak to budú neskôr veľmi, veľmi slušné peniaze. Platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, tým vyšší diskont. Poďme sa ešte pozrieť na garancia istoty a odkiaľ sú tie čísla. Tak celé to duševné vlastníctvo, všetko, čo pán Junícky so svojím tímom vymyslel, čiže celé to know-how, všetky patenty, ktoré vlastne celá tá technológia bola vyjadrená v tomto čísle 400,8 miliardy dolárov. Na to sú aj certifikáty. Čiže presne toľko je aj podielov, preto je každý podiel s nominálnou hodnotou 1 dolára. Investuje sa priamo do holdingu, ako som spomínal. Čiže keď máme doplatený celý balíček, získavame podiely od spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding. Sú tam dôležité tri zmluvy. Klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Čiže tam je všetko, celá legislatíva zachovaná, čiže všetko je legálne, všetko je právne ošetrené. No a spomeniem ešte to, že dnes už je aktívnych vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín sveta a tento počet samozrejme každým dňom rastie. Teraz prichádza veľa investorov z Vietnamu, aj z tej Afriky, z Nigérie a z ďalších krajín, takže tento projekt sa veľmi rýchlo rozrastá. No a poďme sa ešte pozrieť na ďalšie príležitosti, ktoré tu boli v minulosti a ktoré okrajovo môžeme trošku aspoň porovnať so Skyway príležitosťou, pretože všetky tieto spoločnosti, ktoré teraz máte pred sebou, sú špičkami vo svojich oblastiach a sú to tí najväčší giganti a najúspešnejšie firmy na svete. Netreba ich ani nejako predstavovať, ale Google, Facebook, ten tu napríklad nie, alebo McDonald's, Coca-Cola, čiže z rôznych odvetví. Ale väčšina z týchto firiem bola garážovými firmami, čiže tiež museli si prejsť nejakým vývojom. Tiež ani oni hneď nemali obrovské firmy, obrovské zisky, ale postupne sa to všetko vybudovalo. Ja veľmi rád používam príklad spoločnosti Apple, ktorá vznikla v roku 1976 troma zakladateľmi. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý nie je až taký známy, pretože možno aj kvôli tomu, že on hneď po 2 týždňoch sa zbavil toho svojho podielu, aj keď mal len 10%, a odpredal ho za 800 dolárov, ten svoj podiel. Avšak, ak by si ho nechal, tak vlastne hodnota toho jeho podielu v súčasnosti je okolo 55 miliard dolárov. To znamená, že s odstupom času vieme veľmi ľahko povedať, že nebolo to určite rozumné rozhodnutie. Keby to tušil, čo i len, tak určite by to nespravil, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia. Ako sa hovorí, každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Takže aj teraz záleží len na vás a na vašom rozhodnutí, či v tom celom vidíte nejaký potenciál a chcete sa stať súčasťou tohto obrovského projektu s veľmi veľkým potenciálom v najbližších rokoch, alebo si poviete, že radšej chcete ísť inou cestou. Rozhodnutie je na vás. Z mojej strany je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak vás to zaujalo, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali. A teraz je priestor na otázky. Čiže ak vás niečo zaujíma,
bližšie alebo niečo nebolo jasné, tak kľudne sa pýtajte. Verím, že som povedal celú podstatu. Niekedy je aj lepšie nepovedať príliš veľa, lebo tých informácií tu je veľmi veľa a tí z vás, ktorí budete mať záujem o viac informácií, tak veľa si viete už dohľadať aj na internete. Ak si začnete čítať články a pozerať videá, tak fakt viete sa s tým zabaviť aj na dlhšiu dobu, ale určite to stojí za to a ja odporúčam si naštudovať viacero zaujímavých článkov o tomto celom projekte. Dobre, nie sú žiadne otázky, takže ja sa s vami lúčim, prajem ešte pekný zvyšok večera a majte sa krásne.